Srdečne vítam na dnešnom stretnutí týkajúci sa knihy Žaltára a vôbec na týchto stretnutiach si vysvetľujeme jednotlivé žalmy ako modlitby nielen židovskej tradície, ale aj kresťanskej tradície. Dneska sa budeme zamýšľať nad 63. žalmom. Opäť tak ako pri tých predchádzajúcich stretnutiach, tak si prečítame, vysvetlíme tento žalm. Pán Kaplan nám ponúkne isté myšlienky, prvky k meditácii. No a potom prejdeme k možno takému spoločnému zdieľaniu sa, ktoré nám poskytne tiež vzájomné obohatenie sa a možno niektoré inšpirácie a podnety pre modlitbu a pre náš každodenný kresťanský život. Poprosím teraz pána kaplána, aby prečítal 63. žalm. Tak ako to máme vo zvyku, máte ho v dvoch prekladoch. Jeden zaužívaný liturgický katolícky preklad a druhý preklad odborný, na ktorý sa budem potom počas jeho výkladu odvolávať. Ktorý mám prečítať? Odborný či katolícky? Ups. Čo to? Aha. Ale tu máme nadpis, ale text je dobrý. Dávidov žalm. Keď sa zdržiava v judejskej púšti, Bože, Ty si môj Boh, už od úsvitu sa vyniem k Tebe. Za Tebou práhne moja duša, za Tebou túži moje telo, ako vyschnutá pustá zem bez vody. Tak ťa túžim uzrieť vo svätyni a vidieť Tvoju moc a slávu. Veď Tvoja milosť je lepšia než život, Tvoje pery budú ťa oslavovať. Celý život ťa chcem velebiť a Tvojom mene dvíhať svoje ruky v modlitbe. Z ťa na bohatej hostine sa nasíti moja duša a moje ústa ťa budú chváliť jasalými perami. Na svojom lôžku myslím na Teba, o Tebe rozjímam hneď za rána. Lebo Ty si mi pomáhal a pod ochranou Tvojich krídel budem plesať. Moja duša sa vinie k Tebe, ujíma sa ma svojou pravicou. Tí však, čo chcú môj život zahubiť, zostúpia do hlbín zeme. Vydaní budú meču na pospas, stanú sa korisťou šakalov. Kráľ sa však bude tešiť v Bohu, chváliť sa budú všetci, ktorí prisahujú na Neho, lebo budú umočané ústa klamárov. Počuli sme Božie slovo. Prečítali sme si tento 63. žalm, ktorý je opäť označený ako mizmor, ako žalm, ktorý má isté prvky takého múdroslovného zamýšľania sa nad tajomstvom Boha, ako Boh pôsobí v živote človeka. A tak ako sme si hovorili pri predchádzajúcich žalmoch, aj tento žalm tým, že sa číta, že Dávidov žalm, keď sa zdržiaval v judskej púšti, tak podobne ako 51. žalm, ktorý bol pripísaný udalosti, keď Dávid spáchal hriech z Betšabe, tak potom vyriekol tú modlitbu ľútosti. Tak toto má byť podľa židovskej tradície žalm, ktorý Dávid mal vyrieknúť, keď bol na judskej púšti a utekal pred svojimi nepriateľmi. Sa tej židovskej tradícii pripisujú také dve situácie, kedy mohol utekať alebo pred svojím synom Absalónom, alebo pred kráľom Šaulom. Práve ale táto situácia kráľa Dávida, ona sa objavuje na začiatku žalmu, ale potom neskôr v tom žalme, len na konci možno istá narážka na kráľa. Ale keď sa bližšie pozrieme na tento žalm, to je žalm, ktorý vyjadruje predovšetkým veľkú túžbu po Bohu a veľkú dôveru v Boha. Tá židovská tradícia to pripísala tomu, čo mohol Dávid prežívať, keď bol ďaleko od Jeruzalemského chrámu, keď bol ďaleko od nie Jeruzalemského chrámu Jeruzalema, keď bol ďaleko od stánku stretnutia, od archy zmluvy. Dávida, ktorý práve túžil po Bohu a cítil sa možno samotný.
Ale zároveň to je aj situácia, ktorú môže prežívať každý človek, ktorý túži, aby Boh bol v jeho živote. Tento žalm, mnohí hovoria, že to je perla žaltára. Číta sa veľmi pekne. Bože, Ty si môj Boh. Takým vyznaním. Ale zároveň on je veľmi ťažký na interpretáciu, aj kvôli tomu, že ten hebrejský jazyk je tam pomerne taký starobilý, pomerne plný ťažkých, zrozumiteľných hebrejských foriem, ktoré je ťažké preložiť. A preto, keď sa pozrete na tie preklady, katolícky preklad a potom odborný preklad, tie preklady sa dosť od seba líšia, budeme si aj hovoriť pri niektorých tých situáciách. Taktiež nie je ľahké identifikovať z tohto žalmu, kde sa nachádza ten žalmista. Či sa nachádza v chráme, kde na tento chrám naráža viacero vyjadrení, viacero textov vlastne z tohto žalmu, či už idea bohatej hostiny, alebo vlastne tie tiene, v ktorých spočíva. Tiež túžim ťa uzrieť vo svätyni predovšetkým, táto idea. Túžim ťa uzrieť v chráme. Alebo niektorí hovoria, že sa ten žalmista nachádza v ťažkej situácii na púšti. Prirovnáva tú svoju túžbu po Bohu k vyschnutej, pustej zemi bez vody. Aj z tohto dôvodu je veľmi ťažké identifikovať a povedať, čo je vlastne takým dôvodom, prečo ten žalmista vypovedal tento žalm, prečo sa modlí. Či je to jeho hlboká túžba po Bohu, po Božej blízkosti, alebo prenasledovanie nepriateľov, ktoré je opísané potom v 10. až 12. verši, ktoré ho vyhnalo na púšť. No a potom to, čo som spomínal, že máme kráľa Dávida spomenutého na začiatku a na konci. Na konci v tom 12. verši sa tak objavuje z nenazdajky. Predtým nič nenazerá alebo nič nenapovedá tomu, že by to mal byť žalm spojený s kráľom, s kráľovským dvorom. Vlastne nie je to taký typický kráľovský intronizačný žalm, ako povedzme iné 110. žalmy, ktoré sú potom mesiášskými žalmami, pretože sa spájajú s Kristom kráľom. Tento žalm je podobne ako iné žalmy veľmi ľudský. A mnohí exegeti upozornili na to, že keď ho chceme pochopiť, keď ho chceme prečítať, tak si treba všimnúť to, že 4-krát sa v ňom opakuje také hebrejské slovo nefeš, čo my prekladáme ako duša, ale to je vlastne, dá sa preložiť ako život, tiež po hebrejsky, alebo teda dá sa preložiť ako človek. Zároveň toto štvornásobné opakovanie, kde máme tieto verše zvýraznené, práhne po tebe moja duša, v tom doslovnom preklade moja duša po tebe túži smedí po tebe moja duša, tak to preložil pán profesor Sova. Alebo potom v 6. verši, akoby tukom a masťou nech je nasýtená moja duša. To je také zvláštne, že duša to je niečo duchovné, nie telesné, nesíti sa. Aj povedané akoby tukom a masťou, niečím veľmi takým materiálnym. A potom moja duša prilipla k tebe, tí, čo mi, doslova mojej duši, chystajú záhubu, pôjdu do hlbín zeme. A 4-krát je zopakovaný tento termín duša. A on je vždycky sa objavuje na začiatku akoby jednotlivých častí tohto žalmu. Pričom nie je to len opakovanie, ale taký postupný, dynamický nárast rozvíjajúcej sa dôvery v Boha. Môžeme vidieť, že na začiatku máme takú túžbu po Božej blízkosti. Moja duša práhne po tebe, moja duša túži po tebe. Následne máme druhej časti tohto žalmu. Od túžby človek prechádza k uvedomeniu si toho, čo mu Boh, po ktorom on túži, pripravuje, čo mu dáva. Tam máme v našom liturgickom preklade
máme z ťa na bohatej hostine sa nasíti moja duša. Ale doslovný preklad, alebo taký preklad odbornejší k hebrejskému je akoby tukom a masťou sa nasíti moja duša. A to je takéto presvedčenie, že keď naozaj budem blízko Bohu, Boh mi pripraví takú veľkú hostinu, ktorá je vyjadrená týmito dvoma prvkami, tuk a masť. Možno z nášho pohľadu diety a zdravia, to už nie sú príliš také veľmi zdravé jedlá, veľmi prospešné jedlá pre človeka, ale my si potom vysvetlíme, prečo oni majú tam svoj význam, prečo ich žalmista opakuje. No a potom, ako ten žalmista si uvedomuje, že čo Boh mu všetko pripravuje, hej, tak vyjadruje veľké puto, ktoré ho spája s Bohom. Moja duša prilipla k tebe. A toto veľké puto s Bohom je také veľké, také blízke, že odstraňuje, neguje, niveluje, ničí aj to nepriateľstvo, ktoré by človek mohol zakusovať od ľudí. Hej. Je kontrastom, je protikladom doslova deštrukcie, ktorú človeku môžu pripraviť ľudia. A treba povedať, že hoci my tu máme spomenutých tých nepriateľov v 10. až 12. žalme, verši, tak títo nepriatelia v tomto prípade to nie je situácia, ktorú by človek prežíval. Ale on vyjadruje fakt, že keď bude blízko Bohu, tak aj tí nepriatelia, ktorí by inak sa mohli snažiť o jeho zničenie, tak v podstate nič neznamenajú. Hej, pretože Božia blízkosť je o mnoho väčšia. Keď sa pozrieme potom po tých jednotlivých veršoch a jednotlivých vyjadreniach, tak ten žalm sa začína veľmi kratučkou vetou. Bože, Ty si môj Boh. Hej, to je veta, ktorá je bez slovesa. V hebrejčine takéto vety oni môžu mať rôzny význam. Poprvé, môžu mať význam istého vyznania, hej, oznámenia. A pôvodne tento žalm sa mal tú formu Jahve, Ty si môj Boh. Hej. A toto oznámenie, zároveň s veľkým dôrazom položený na to zámeno, Ty, tak v tom hebrejskom texte, kde sa neobjavuje práve to sloveso, tak ten dôraz je položený práve na to Ty, so zvýraznením len Ty si môj Boh. Bože, Jahve, výlučne Ty si môj Boh. To je vierovyznanie. Vierovyznanie žalmistu, ktorý bol aj v obklopení politeistických náboženstiev, iných božstiev, modloslúžby a podobne. A on vyznáva, jedine Ty si môj Boh. Ale zároveň tieto tzv. Nominálne vety, teda vety bez slovies, oni môžu mať okrem tohto vyznania, oznámenia, indikatívneho významu aj význam prosebný, apelatívny. Bože, buď môjim Bohom. Jahve, buď môjim Bohom. Žalmista sa tam obracia práve na Boha aj s prosbou, aby Boh, všetko to, čo je božské, keď človek cíti blízkosť Boha, aby zacítil ten žalmista aj vo svojom živote. Následne potom pokračuje takou svojou výzvou alebo svojou odpoveďou na to, že Boh je jeho Bohom, teba vyhľadávam. Tam máme takú zvláštnu situáciu v našom katolíckom preklade a sme zvyknutí na ten katolícky preklad, keď sa modlíme aj pre VR alebo žalmami, počúvame ho v liturgii, tak sa začína slovami už od úsvitu sa viniem k tebe. A to je také pekné poetické vyjadrenie, ale v tom hebrejskom texte je jednoducho len také sloveso ašaharecha, teba vyhľadávam. Tam je veľmi úpenlivé, veľmi intenzívne hľadanie Boha. Zároveň to slovo hebrejské, šachar, ono môže mať dva významy. Alebo takého intenzívneho hľadania, alebo tiež úsvitu, svitania. Niektorí hovoria, že
tam sa ten žalmista pohráva s týmito dvoma slovami, čo pre Hebrejov bolo veľmi špecifické, že vždycky radi vyhľadávali rôzne slovné hračky. A on v tom túžobnom vyhľadávaní akoby ukryl túžbu po Bohu, ktorá je veľmi podobná túžbe človeku, ktorý čaká, kedy svitne ráno. Najmä keď si pozrete, v 7. verši máme: na svojom lôžku myslím na teba, o teba rozjímam hneď za rána. A v tom odbornom, alebo tom hebrejskom texte: spomínam si na teba na svojom lôžku, počas nočných stráží rozjímam o tebe. Teraz tá idea, to hneď za rána, lebo to bola výmena nočných stráží, to je práve taká otázka, že či tie nočné stráže narážajú na nejakého človeka, ktorý práve držal takúto nočnú stráž, napríklad v Jeruzalemskom chráme, a túžil, kedy nadíde tá výmena a on môže vlastne so svitaním potom vstúpiť do toho Jeruzalema, do toho chrámu. Alebo to môže tiež vyjadrovať človeka, ktorý nemôže zaspať, ktorý prežíva takú noc, a niektorí hovoria, že taká tá veľká túžba po Bohu, keď človek sa nestretáva s Božou odpoveďou, môže byť symbolizovaná práve nocou. Duchovní autori hovoria o čiernej noci, kedy človek pociťuje suchopárnosť, smútok z modlitby, neradosť, necíti tú Božiu blízkosť. A vtedy vlastne človek tak túži po tom úsvite, po tom svetle Božieho rána. Ale tu je vlastne v tom hebrejskom texte veľmi silné zanietené hľadanie Boha, ktoré následne je vyjadrené tiež v takých obrazoch túžby, kedy človek dychtí po tebe moje telo a prahne, alebo pociťuje smäd, po tebe moja duša. Máme duša a telo. Tu nie je protiklad, duchovné a telesné, ale v hebrejskom myslení, v starozákonnom myslení, duša a telo to je vždycky jednota človeka. To je človek ako celok. Duša nemôže byť bez tela, telo nemôže byť bez duše v tom hebrejskom myslení. A zároveň vyjadrujú akoby rôzne aspekty ľudského bytia. Duša vyjadruje ten emocionálny, taký intelektuálny, myšlienkový svet. Zatiaľ čo telo, fyzický svet. Zároveň vyjadrujú aj to, čo možno my tak troška tak zatláčame v tom našom kresťanskom myslení alebo kresťanskej spiritualite do úzadia, keď už aj za svätým Františkom Asisi hovoríme, že naše telo to je taký náš oslík, duša je dôležitá, to, čo prežíva, ale ten žalmista nám ukazuje, že tá jednota ľudského tela a duše je veľmi dôležitá, že človek aj fyzicky môže túžiť po Bohu, prežívať celosťou svojej existencie, svojho bytia, blízkosť a túžbu po Bohu. A následne potom vyjadruje ten žalmista, v čom sa vyjadrovalo, alebo v čom sa prejavovalo to jeho hľadanie Boha. Na teba som hľadal vo svätyni, a tu máme teológiu chrámu, teológiu liturgie, aby som videl tvoju moc, tvoju slávu, veď tvoje milosrdenstvo je lepšie. Keď hovorí o Bohu, Bože, ty si môj Boh, tak zároveň aj ukazuje, aký je to Boh. Je to Boh mocný, ktorý prejavuje svoju moc, je to Boh, ktorý je slávny. Tu nejde o popularitu, ale hebrejské slovo kavod znamená doslova takú ťažobu, niečo veľmi citeľné, čo zároveň zvýrazňuje Božiu prítomnosť. Aby som vám možno troška to priblížil, spomeňte si na svadbu v Káne Galilejskej, kde na konci sa hovorí, že tam Ježiš urobil prvé zo znamení, zjavil svoju slávu a jeho učeníci uverili v neho. To nie je o to, že Ježiš zjavil svoju popularitu, tak ako my si už myslíme so slávou, ale zjavil svoju Božiu moc, svoju Božiu prítomnosť prostredníctvom tohto zjavenia. A
práve táto sláva hebrejskej Karol, to je jednoducho Božiu moc. Aby som videl prejavy tvojej moci, tvojej prítomnosti. A táto moc a Božia prítomnosť sa najplnšie zjavujú, a tu je tretí prvok, a vždycky, keď tak tri po sebe idú, tak najčastejšie to vrcholí v tom treťom. Moc a Božia prítomnosť sa prejavujú v milosrdenstve. Tak máme preložené hebrejské chesed. Ale ako som vám už, myslím, párkrát hovoril, toto hebrejské chesed môžeme preložiť nielen ako milosrdenstvo, ale ako lásku. Lásku stabilnú, vernú, skalopelnú vernosť Boha. Profesor Štrbáč Pápežskej biblickej komisie, on tak zvýrazňuje, že to hesed je vlastne vernosť, stabilita Božia. A v tom sa prejavuje tá situácia, že človek môže si byť neustále verný tej Božej, teda môže si byť istý, že Božia láska sa prejaví. To je zároveň aj veľmi pekné, že sa začína tá prvá časť takouto túžbou po Bohu a končí sa takým tým presvedčením, že to Božie milosrdenstvo je prítomné v živote človeka. Čo je zaujímavé, tu ten žalmista hovorí, veď tvoje milosrdenstvo je lepšie než život. To je veľmi silné vyjadrenie. Keby sme si ho tak troška parafrázovali, tvoja skalopelná láska je je hodnotnejšia, je lepšia než život. Taký jeden odborník, Dahud, ktorý sa zaoberá hebrejským jazykom, hovorí, že to hebrejské tov môže doslova znamenať aj sladkosť. Že Boh doslova dáva pocítiť také niečo príjemné svojou skalopelnou láskou v živote. Že ten život sa stáva potom až taký krajší, lepší, sladší, priateľnejší. Tu je aj troška taký paradox, že človek, keď my myslíme na milosrdenstvo, vo vzťahu k našim hriechom. Že Boh je k nám milosrdný, lebo my sme hriešní, slabí a podobne. To nie je žiaden taký prvok, že by žalmista vyjadroval: zhrešil som proti tebe, slabý som neverný. Hej. Ale naopak hovorí, že zakusujem milosrdenstvo. A milosrdenstvo nie len práve v takomto Božom odpúšťaní, ale práve vo všetkých prejavoch Božej láskavosti, Božej sladkosti, Božej dobroty. Následne on aj potom hovorí, že preto ti budem dobrorečiť po celý svoj život, v tvojom mene budem dvíhať svoje dlane. To dobrorečenie, tam máme barách hebrejské, ktoré pre človeka znamená Božie požehnanie, pre Boha znamená dobrorečenie, oslavovanie, vychvaľovanie. Tu máme zároveň aj veľmi také pekné naznačenie: v tvojom mene budem dvíhať svoje dlane. My sme už navyknutí možno z liturgie, kňazi každú chvíľu dvíhajú dlane počas svätej omše. Na mnohých mládežnických stretnutiach je to súčasťou možno takej charizmatickej modlitby. Zodvihnuté dlane, ktoré zvýrazňujú oslavovanie, radosť. Ale treba povedať, že dvíhanie dlaní, ktoré vlastne mali predstavovať akoby povznesenie celého človeka k Bohu, to je súčasť modlitby už 1000 ročia, dokonca nie len kresťanská alebo židovská, ale máme tu taký obraz z Mezopotámie z 2. 1000 ročia pred Kristom, kde práve aj tieto národy, s ktorými Izraeliti susedili, tak počas modlitby zdvíhali ruky. Dokonca v akadskom jazyku termíne na modlitbu je zodvihnuté ruky. A oni vlastne aj ukazujú, že budem dvíhať svoje ruky, čo zároveň, keď ten žalmista predtým hovoril o duši a tele, ukazuje, že to dobrorečenie, to oslavovanie Boha sa vyjadruje aj telesným znakom tela.
Dobrorečí Boha preto, dôveruje Bohu preto, pretože spomína si na Boha. Spomína na teba, tam je doslova na svojich lôžkach. A na čo spomína? Spomína na to, že duša žalmistu je nasýtená akoby tukom a masťou. Tieto dve podstatné mená, tuk, helev a masť, dešen, sú synonymá, ktoré vyjadrujú hojnosť Božieho požehnania. Ten liturgický preklad to tak prebásnil poetickejšie, vzťah na bohatej hostine, ale prvok toho tuku je veľmi dôležitý. Ja som hovoril, že ten loj alebo tuk, to už nie je také niečo vzácne. Naopak to považujeme za niečo možno menej cenné. Ale konkrétne v Tóre, v Pentateuchu, v prvých 5 knihách Mojžišových, keď sa hovorí o obetách, tak tuk ako časť zvieracej obety, to bolo časť mesa, ktoré bolo rezervované len pre Boha. To bolo niečo, čo patrilo len Bohu, to najcennejšie. Dokonca v knihe Leviticus sa hovorí, povedz Izraelitom, nesmiete jesť nejaký loj, ani z hovedzieho dobytka, ani z ovce, ani z kozy. Každý, kto z vás bude jesť loj zvieraťa, ktoré sa môže obetovať Pánovi na zápalnú obetu, bude vyhubený zo svojho ľudu. Tam je to veľmi silné a zvýraznené, že tuk, teda ten loj, to je niečo, čo patrí len Bohu. Len na Božiu obetu. A teraz ten žalmista, ktorý hovorí, ja zaciťujem Božiu dobrotu natoľko, že Boh mi dáva to, čo v skutočnosti patrí len jemu. Čo je rezervované len jemu. Dáva mi zo svojich darov, ktoré boli určené len jemu. To nie je len taká obyčajná hostina, bohatá hostina, ale ten človek naozaj môže zakusovať niečo, čo v skutočnosti na prvom mieste patrí len Bohu. A práve on hovorí, na toto si spomínam. Tu nemáme ani tak meditáciu, ale neustále pripomínanie si toho, čo Boh pre neho urobil. To je zároveň aj, keď sa zamyslíme, že nad čím máme meditovať a za čo máme Bohu ďakovať, tak veľmi často za to, čo Boh už urobil v našom živote. Kedy sme už v našom živote mohli zakúsiť ten Boží tuk, keď nás Boh prekvapil svojou mimoriadnou dobrotou. A ďalej pokračuje, veď si mi bol pomocou, preto v tvoni tvojich krídel budem plesať. Tu sú použité dva obrazy ochrany. Tôňa a krídla. Tôňa na Blízkom východe, veľmi horúcom, rozžiarenom, plnom slnka, to je miesto, ktoré je veľmi príjemné. Kde človek môže zakusovať práve taký chládok, osvieženie. A zároveň tôňa, to bolo niečo, alebo tieň, to bolo niečo, čo bolo tiež rezervované pre kráľa. Keď išiel kráľ, tak veľmi často s istými baldachínmi, ktoré ho mali chrániť, ktoré ho mali poskytovať aj istú takú ochranu pred slnkom, ale tiež istý taký pocit sviežosti. A tu je prvý taký ten obraz v tvoni, ale on ďalej hovorí v tvoni tvojich krídiel. To je otázka, že prečo v tvoni Božích krídiel? Však my v Starom zákone bolo zakázané zobrazovať Boha, Boh vôbec nebol spájaný s nejakými takými zvieracími podobami. Preto niektorí hovoria, že sa to naráža, keď sme tu mali svätyňu, chrám, na krídlach cherubov. Na arche boli predstavení anjeli, cherubí s krídlami. Veľmi často sa môžete stretnúť s takýmto zobrazením aj v našich kostoloch na oltároch, kde bohostánok je vlastne zaramovaný takými dvoma vlastne cherubínmi, ktorí majú krídla. Lenže tu nehovorí žalmista v tvoni krídel tvojich cherubov, alebo tvojich anielov, tvojich poslov, ale v tvoni tvojich krídel. A
A zdá sa, že tu žalmista si používa vyjadrenie z inej kultúry, z iného náboženstva. Hej. Nás to môže možno prekvapovať, keďže tu máme veľmi silný monoteizmus vo Svetom písme. A na druhej strane vieme, že aj u nás my často používame rôzne vyjadrenia z iných jazykov, z iných kultúr, ktoré sa nám zdajú byť vhodnejšie, keď chceme niečo vyjadriť. Z češtiny, z angličtiny. Súčasná mládež veľmi často už tak hovorí, často po anglicky, že už ani nerozumieme, čo hovorí. Ale používajú termíny, ktoré sa im zdajú byť vhodné na vyjadrenie práve tej ich myšlienky. A toto urobil žalmista. Máme mnohé egyptské zobrazenia, kde rôzni egyptskí bohovia boli predstavení, najmä Isis a Nechnitin, bohyne, ako tie, ktoré pod rozprostretnými krídlami ochraňovali rôznych kráľov, faraónov a vôbec egyptský ľud. A toto si požičal práve tento obraz žalmista, ktorý hovorí, že v tvoni tvojich krídiel budem odpočívať, budem plesať, budem sa radovať. A práve to, čo zakúsil, ho presvedčuje o tom, že s Bohom ho spája veľké puto. A toto veľké puto, tento veľmi blízky vzťah, blízka previazanosť človeka s Bohom, je vyjadrená v 9. verši, ktorá predstavuje práve dve strany. Ja a Boh. Moja duša prilipla k tebe a tvoja pravica ma uchopila. To, čo robí človek vo vzťahu k Bohu a akú odpoveď dostáva od Boha. A to prilipnutie mojej duše, kde by sme mohli povedať doslova môj život, alebo celý ja, prilnúť, to hebrejské davák, ono môže označovať alebo vrúcný vzťah medzi ľuďmi. Máme rozprávanie starozákonné o Rút, ktorá vo vzťahu k svojej svokre, svojej Noemi hovorí, že prilipla som k tebe, spája nás veľmi blízky vzťah. Môže dokonca až takú označovať toto sloveso až vášnivú túžbu po niekom. A v knihe Genesis, v 2. kapitole 24. žalm, tú najväčšiu jednotu medzi mužom a ženou v manželskom zväzku. Preto muž opustí svojho otca i svoju matku a prilipne vedavách k svojej manželke a budú jedným telom. A tu vlastne vyjadruje ten žalmista. To nie je len také, že budem ti verný, ale prilipnem k tebe, stanem sa s tebou až takou blízkou jednotou. Máme tu ale tiež také zvláštne vyjadrenie. My máme, že prilipne k tebe a v hebrejčine máme doslova prilipne za. Davecha, nevši, teda moja duša, a charecha, doslova prilipne za teba. Tam máme tesné prenasledovanie niekoho, také slovenské vyjadrenie, byť niekomu v pätách. Že budem sa verne snažiť teba nasledovať. To je také vyjadrenie, budem stále akoby, budem sa snažiť byť v tvojich pätách, Bože, stále ísť za tebou. A odpoveďou na to je to, že človek zaciťuje, že uchopila ma tvoja pravica. To je také nežné objatie Boha. Na jednej strane pravica, ktorá vyjadruje Božiu moc, na druhej strane naozaj takéto objatie, pritúlenie si toho človeka. Veľmi podobné máme vyjadrenie Božej pravice, ktorá sa stará o človeka, ktorá nedovolí, aby človek prežil niečo ťažké, je u Izaiáša v 41. kapitole, kde Boh prostredníctvom proroka Izaiáša hovorí ľudu Izraela, ktorý bol vtedy v babylonskom zajatí, prežíval vlastne ťažkú situáciu. Neboj sa, veď ja som s tebou. Neobzeraj sa, veď ja som tvoj Boh, posilňujem ťa, pomáham ti, držím ťa svojou spásnou pravicou. To je také uistenie. Hej. Pomáham ti, pridržiavam ti, objímam ťa. Neboj sa. A práve to,
toto puto je také silné, že ono je v kontraste voči ľuďom, tí, čo mi chystajú záhubu. To sú ľudia, ktorí nepriatelia, ktorí nielenže robia niečo zlé, nenávidia, ale doslova chystajú záhubu. Tam je hebrejské šoach. V súčasnosti to Židia používajú toto pomenovanie šoach na tú tragédiu druhej svetovej vojny, keď bol takmer celý židovský národ vyhubený. Čo znamená, tu ide o vyhubenie, úplné zničenie, úplnú deštrukciu človeka. Tí, čo mi chystajú záhubu, vďaka tomu, že ty sa ma ujímaš svojou pravicou, že ma objímaš, oni pôjdu do Šeolu, oni pôjdu do zeme, nie ja. A tí, čo kráľa chcú vydať moci meča, korisťou šakalov sa stanú. Tu, ako som spomínal, ani nejde tak o niečo, čo zakusuje ten žalmista, ale o to presvedčenie. Keď sa ma ty ujímaš svojou pravicou, keď cítim, Bože, tvoje objatie, viem, že sa mi nič nemôže stať. A preto sa môžem tešiť v Bohu. Každý, kto prísaha na Boha, bude ho chváliť. Lebo tých, čo klamú, tých ústa budú zavreté. Tak môžeme veľmi pekne vidieť, ako ten žalmista, ktorý na začiatku vyjadruje veľkú túžbu po Božej blízkosti, v tejto túžbe je obsiahnutá aj veľmi silná dôvera. Dôvera, ktorá vyplýva z toho, čo už prežil. Prežil Božiu starostlivosť, Božiu blízkosť. Si je vedomý, že keď bude verne nasledovať Boha, keď verne bude ísť, keď pôjde v Božích stopách, tak Boh ho objíme svojou ochrannou pravicou a preto sa mu nemôže nič stať. Pretože Boh, po ktorom túži, je v skutočnosti s ním. To je zároveň aj taký kontrast zaujímavý, že na začiatku žalmista vyjadruje veľkú túžbu, ako by bol Boh neprítomný, porovnáva sa k vyprahnutej zemi bez vody. Na druhej strane vyjadruje presvedčenie o Božej blízkosti takej, že doslova cíti Božie objatie. A v tomto žalme je vyjadrená veľmi pekná myšlienka, že ak aj človek necíti Božiu prítomnosť, ale má v sebe veľkú túžbu po Bohu, už v tej jeho túžbe je Božia prítomnosť. Ďakujem, nech sa páči, pán kaplán. Text žalmu sa zrejme dotýka udalosti o úteku Dávida z Jeruzalema, ale spája sa aj s inými kapitolami, keď Dávida trápila skôr bolesť jeho duše, než ohrozenie tela. Tento svet je miestom ústavičného smedu, zatiaľ čo na onom svete budeme napojení do vôle svätý Augustín. Dávid obnovoval svoje hľadanie Boha pri každom novom svítaní. Celá jeho bytosť je naplnená túžbou po Bohu. Dávid na púšti dosiahol úplnú harmóniu tela aj duše, lebo jeho duša smedila po Bohu. A jeho telo po ňom práhlo, celý bol preniknutý spiritualitou, videl srdcom. Telo síti chlieb, voda a ovocie víno, dušu zase modlitba. Verná láska Boha. Vedomie skalopenej vernosti Boha, ktorý je milosrdný, je sladší ako život. Zmyslom života je dušou čerpať Božie milosrdenstvo a telom a slovami oslavovať Boha. Pravým cieľom modlitby je dvíhať, vyzdvihovať Božie meno a vyvyšovať ho. Keď si na teba spomeniem, vždy potešíš moju dušu. Keď sme ukrytí pod krídlami Pána, môžeme všetko konať s radosťou. Aby sme sa pod tieto krídla zmestili, musíme ostať maličkými a neustále si uvedomovať Pánovu veľkosť. Svätý Augustín, spojený s tými krídlami. Skôr ako o primknutí sa k Bohu, tu zrejme Dávid hovorí o jeho snaživom nasledovaní, podobne ako začiatok žalmu hovorí o jeho úpornom hľadaní.
Uchopila ma tvoja pravica, držím sa ťa ako plameň knôtu a posunie ma tóra, ktorá priniesla tvoja pravica. Neustála meditácia nad Božím slovom je pre Dávida zárukou, že je pod Božou ochranou. Žalm 63 je spevom mystickej lásky, naplnením túžby veriaceho človeka po večnom svinutí s Bohom, ku ktorému duša prilipla, je dôvodom radosnej a vďačnej chvály. Videnie Božej moci a slávy v chráme je viac ako život sám, je naplnením života Božou dobrotou.